práve tieto slnečné chvíle, tak poďte sa pozrieť na ponuku, ktorú som pre vás pripravil. Tak, a sme pred vašim budúcim domčekom. Nachádzame sa v rekreačnom areáli Zelená voda, ktorá sa nachádza pri Novom meste nad Váhom. Výborná dostupnosť do tejto lokality zabezpečuje diaľnica, ktorá je vzdialená 1 km odtiaľto, a taktiež prímestské autobusy do Nového mesta, ktoré naozaj chodia pomerne často a nemusíte byť odkazaní na auto. Ďalej tu máme množstvo športových aktivít. Nachádzajú sa tu tenisové kurty, ktoré sú vzdialené odtiaľto 2 minútky. Hneď vedľa nich kurty na plážový volejbal a taktiež obrovské množstvo cyklotrás po celom Trenčianskom kraji. A samozrejme, najväčším bonusom tejto lokality v dnešnej rýchlej dobe je ten božský kľud a to ticho. Ale aby som vás nezdržoval, poďme sa pozrieť, čo nám tento domček ponúka. Vchádzame do vášho nového domčeku. Po mojej ľavej strane sa nachádza priestranná spálňa s výstupom priamo na terasu. Ďalej si všimnete ten krásny otvorený priestor. Je využitý ako jedáleň. Tu máme kuchynskú časť, kde kuchynská linka je vyrábaná priamo na mieru a má všetky spotrebiče. Ďalej je tu barový pult a ja ako veľké plus hodnotím tento krb, ktorý vám dokáže vykúriť celú túto nehnuteľnosť a nemusíte sa obávať žiadnych zimných večerov. Ďalej sa nám tu na prízemí ale nachádza ešte jedna miestnosť a to je kompletne zariadená kúpeľňa. Tak čo na to hovoríte? Verím, že sa vám to páčilo, ale poďme sa ešte pozrieť aj hore. Nachádzame sa na vrchnom poschodí nehnuteľnosti. Po mojej pravej strane sa nachádza obrovská izba, dajme tomu, že spálňa, ktorá dokáže poňať až 4 postele a má samostatný vstup priamo na balkón. Za mnou sa ešte nachádza televízor, ten ste si určite všimli, ale čo najdôležitejšie, tu po ľavej strane máme galériu, ktorá slúži ako obývacia izba a samozrejme ako dokonalé posedenie s vašimi známymi priamo s výstupom na balkón. No, ale mám pre vás ešte jeden veľký bonus, tak sa poďme na ňu pozrieť. Nachádzame sa v kompletne podpivničnom priestore celej nehnuteľnosti. Táto miestnosť sa využíva ako technická miestnosť. Vidíte tu zavesený elektrický boiler. Poďme sa ale pozrieť vedľa. Tento priestor slúži ako herňa ping-pongu. Samozrejme, každé ďalšie využitie je už len na vás. A poslednou miestnosťou už len tento malý sklad na odkladanie vecí. Verím, že sa vám táto nehnuteľnosť naozaj páčila. Volám sa Igor Rehák, som z Rado Reality a verím, že som trafil vašu chuť.